Dňa 26. mája sa uskutočnili majstrovstvá Slovenska v karate. Levický karate klub Goju-Ryu reprezentovalo niekoľko pretekárov. Jednou z ocenených bola aj najmladšia pretekárka Nikola Mikulecová. Ahoj Nika, hovorí sa, že karate je celoživotná cesta. Ako to vidíš ty? Takže pre mňa to určite nie je chvíľková záležitosť, nakoľko sa tomu venujem už skoro 9 rokov. Dosiahla som také úspechy, že určite to nezahodím za hlavu. A niektorí ľudia trénujú rok a prestane ich to baviť, ale ja som na tej inej úrovni, aby som prestala. Byť majsterkou Slovenska je určite veľký úspech. Aké sú tvoje cieľe do budúcna? Chcela by som sa určite zase zúčastniť majstrovstiev sveta, ktoré sa budú konať zase v Taliansku a chcela by som sa tam umiestniť čo najlepšie. Karate v preklade znamená prázdna ruka alebo ruka bojovníka, ktorý nedrží v ruke žiadnu zbraň, pretože telo ako tak samé je jeho zbraňou. Ako ťa vnímajú Levičania aj vzhľadom k tomu, že karate je bojovým umením? Majú pre tebou muži rešpekt? Tak určite majú voči mne rešpekt. Zatiaľ len tí, čo ma poznajú. Tí, čo ma nepoznajú, ešte nemajú, možno budú mať. Uvidíme podľa situácie. A určite podľa toho, ako ťa kto nahnevá však. No tak určite, ale tak každý mi hovorí, aká som ja. Nerváčka, ale ja som mieromilný človek, čiže nevyvolávam bitky ani takto, čiže to mi problém nerobí. Mala si už od detstva jasno v tom, či je karate tá správna cesta, ktorou chceš ísť a karate je to, čomu sa chceš v živote venovať? Dá sa to tak povedať, ale keď som na začiatku chodila na plávanie, tak ma to prestalo baviť, tak predsa otco ma prehodil na karate. Nebala si sa možno zo začiatku toho, že predsa karate je bojové umenie, je to bojový šport. Nebala si sa prvej súťaže? Určite boli nejaké stresy na prvej súťaži, ale ten stres opadol a zvládla som to. Aké sú tvoje najväčšie doterajšie úspechy, ktoré si dosiahla? Tak najväčší úspech, že som získala titul vicemajsterky sveta v karate za rok 2011. Potom som vyhrala 2-krát prvé miesto na európskych šampionátoch a doteraz sa umiestňujem na medzinárodných súťažiach. Ako vnímajú tvoje doposiaľ teda dosiahnuté tituly tvoji rodičia, možno tvoj tréner? Tak rodičia a tréneri dúfajú, že ešte dosiahnem o mnoho lepšie a väčšie výsledky, ako som dosiahla doteraz. Tak Nika, my ti chceme popriať v ďalších súťažiach veľa šťastia, aby sa ti darilo lepšie ako doteraz, aby si tie majstrovstvá sveta, na ktoré si chystáš, vyhrala. Ďakujem. Pre portál Levičan.sk Dominika Tótová.